Bratia a sestry, máme štvrtú adventnú nedeľu. A v celom tomto období sme počuli a počúvame aj z rozhlasu, z televízie a z rôznych našich účastí na zhromaždeniach mnohé úvahy, ktoré súvisia s týmto obdobím. A niekedy si myslíme, že je toho až viac, ako je únosné. A je tam hodne tých obchodných záležitostí, komerčných. Ale vďaka Bohu je za to, že existuje aj také niečo, ako sú televízne prenosy, kde môžeme počúvať naozaj Božie slovo. A že ľudia môžu, aj takí, čo málo prídu k počúvaniu Božieho slova, predsa len niečo počuť o tom, o čom vlastne sú Vianoce. A ja som tak uvažoval, čo mám dneska povedať v rámci tejto poslednej také nedele adventnej. A siahol som si po mojej pomôcke, ktorú mám od čias, keď som sa obrátil a môj otec mi dal takú maličkú knižočku. A bola to ako Mao Tse-tungová knižočka červená. Taká malá vreckový formát, je to maličké úvahy na každý deň. A volá sa to paprsky alebo lúče Božieho slova. A tam naozaj autor, ktorý to spracoval, anglický významný misionár, tak uvádza len krátučké myšlienku, aby nás nabudil, čitateľa, a aby uviedol do niečoho, čo súvisí s Božím slovom a s našim poslaním na zemi. A tak som si tam nalistoval, čo to na túto nedeľu je tam napísané. A tam som sa dozvedel, že vo Švédsku, na rozdiel od nás na Slovensku, kde majú katolícka cirkev svoje modely, čo ktorú nedeľu povedať, iná cirkev má svoje modely, ale vo Švédsku je taký zvyk, alebo taký model, že poslednú nedeľu pred tými sviatkami je treba hovoriť o trpezlivosti. Veľmi ma táto myšlienka zaujala, a tak som sa rozhodol, že niečo som pripravil preto, aby sme spolu pouvažovali, čo to znamená, prečo Božie slovo nás vyzýva k tomu, aby sme boli trpezliví. A aká je súvislosť trpezlivosti s láskou? Pretože môže byť trpezlivosť aj bez lásky. Dobre viete, že je mnoho ľudí, ktorí trpezlivo čakajú, tak ako je to v prírode, čakajú na niečo zlé, len aby mohli sa čosi zlé vykonať. Preto je veľmi dôležité vedieť, že nás Boh skrze písmo volá k trpezlivosti v láske. Tieto dve veci idú proste k sebe. A veľmi som rozmýšľal o tom, čo o tom hovoria velikáni písma, skrze ktorých Boh nám zjavil písma. Pavel apoštol, Peter apoštol, Jan apoštol. Čo títo ľudia hovoria o trpezlivosti a o tej láske. A tak budeme čítať niektoré ich myšlienky, ktoré oni povedali na môj veľký údiv v závere svojho života. Obyčajne ľudia, keď sú starší, tak rozmýšľajú úplne inak ako mladí, ako sme počuli aj na modlitevnej chvíľke. Všetko má svoj čas. Človek dozrieva. A zatiaľ, čo v mladosti je plný elánu, výbušnosti, nadšenia a ženie sa dopredu, zatiaľ, keď už prídu tieto roky staršie, staroba, nastáva určité spomalenie toho dychu a nadobúda prevahu rozvážnosť, trpezlivosť. Tak som na môj veľký údiv zistil, že práve aj títo traja veľkí velikáni písma v závere svojho života naozaj kladú nesmierny dôraz na tom, že kresťan tu na zemi má prežiť svoj život naozaj hlbokej, veľkej trpezlivosti. Budem čítať najprv toho prvého apoštola Pavla. Napísal svoj taký zásadný list Efežanom,
svojej cirkvi. On tú cirkev založil v Efezu. Boli roky, keď som v mladosti ani nevedel, či tie mesta existujú, či to nie je nejaké fiktívne miesto. Ale už teraz všetci určite vieme, že to bolo veľké mesto a apoštol Pavel tam založil cirkev. 3 roky tam pôsobil zhruba a mal to tak trošku ako svoje na taký dohľad. A v posledných rokoch svojho života, okolo roku 60, to bolo našo letopočtu, alebo po narodení Kristovom, bol vo väzení v Ríme a píše týmto ako také posolstvo, posledné, posolstvo do toho zboru, ktorý tak veľmi miloval. A tým samozrejme pre všetkých kresťanov. A v úvode, v 4. kapitole, alebo tej časti toho svojho listu, ktorú máme zaznačenú ako 4. kapitola, prvých 3 veršov napísal takéto slova. Napomínam vás teda ja, väzeň v Pánovi, bol tedy vo väzení a krátko na to bol umučený, žite tak, ako je hodné povolania, ktorým ste boli povolaní, vo všetkej pokore, nežnosti a trpezlivosti. Znášajte sa vo spolok v láske a usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Sú posledné roky, posledné chvíle a apoštol Pavel napočudovane nehľadí do neba. V tejto časti svojho listu, na iných miestach samozrejme aj to o tom hovorí. Ale tu kladie nesmierný dôraz na to, bratia, tu žijete. Žijete teraz v živote. Tento život prežijte obohatený, plný trpezlivosti, pokory, nežnosti. A znášajte sa v láske. Tak som musel rozmýšľať o tom, ako toto písmo zvláštne nám predstavuje model živého kresťana. Židí kresťan je taký, čo uverí a na biblických hodinách teda kazateľ to rozvádza práve list k Rímanom 6. kapitole, kde sa dozvedáme, že Pán Ježiš prišiel preto, aby ľudí vytrhol z otroctva hriechov a aby ho uviedol do úplne iného života. Zomreli sme starému človeku, stali sme ako noví ľudia. Všetko činí nohľa, všetko činí nové, hovorí Kristus. Tak ako to je? Ak sme znovi, znovu zrodení, plný Božieho ducha, tak by sme už ani nemuseli mať tej trpezlivosti. Veď to je už samozrejme, že všetci sme rovnakí, rovnako znovu zrodení a mali by sme už len sa tešiť a radovať. Ale ak tu píše apoštol Pavel tieto slova, tak je v ňom určitá múdr životná. Dokonale vnímal jednotlivé zbory cirkvi a všetkých ľudí, ktorí do toho zboru prichádzali. A veľmi dobre videl, že existujú obrovské rozdiely vo všetkých kresťanov, znovu zrodených ľudí. Sú obrovské rozdiely. Jednak rozdiel v tom poznaní písma a jednak rozdiel v danosti každého jedného osobitného človeka. Každý má inakšie obdarovanie, každý má inakší model života, inakší údel v tom živote. A niektorí lekári skúsili rozobrať organizmus ľudského tela a podrobiť ho výskumu tak a zistili, čo vlastne spôsobuje, že človek je netrpezlivý. Čo to je, že sme takí rozdielni? Sme rozdielne utvorení. Prečo? V čom to je? A tam zistili, že nervová sústava každého jedného človeka je rozdielna. A energia vnútorná, ktorá je v človeku, sa tvorí myslením, myšlienky tvoria energiu, nervová sústava tvorí energiu, ktorá potom vedie v činy a táto oblasť je u každého človeka rozdielná. Na trpezlivosť, netrpezlivosť, na prejav človeka veľmi významne zistili, že vplýva napríklad aj krvná skupina, čo som donedávna vôbec nevedel, že ešte aj to robí veľký rozdiel v tom, aký sme. Ako sa prejavujeme, ako reagujeme. Veľký rozdiel sa zistilo v tom, ako človek reaguje v svojej reakcii trpezlivo alebo netrpezlivo, je v tom, čím sa stravuje. Rôzne potravy.
A vegetariáni majú bližšie k kľudnejšiemu prejavu tí, čo veľa mesa jedia. Zistuje, že sú takí prchkejší. Veľmi silne na náš organizmus vplýva napríklad zdravotný stav. Každého človeka je iný pochod vnútorný a inak to vplýva na celkový prejav človeka. Inak nesie niektoré veci ťažšie, niektoré veci. Ďalej je to veľká oblasť naplnenia životných cieľov. Niekomu to všetko vyšlo v živote proste. Má aj schopnosť naučiť sa niečo, má schopnosť mať dobrú prácu. Inému to tak nevyšlo. Niekto má šťastnú rodinu, deti, niekomu to nevyšlo. Ale spolu tvoríme jeden celok. A práve tým, že je tu obrovská rozdielnosť v obdarovaní, v danosti nášho vnútorného takého systému, práve v tom rozdielnosti je treba veľmi dbať na to, aby sa trpezlivo navzájom sme sa znášali. Usilujte sa. To nie je danosť, ktorú by sme mohli len tak prijať od Boha, aby sme čakali, že Pán Boh niečo v nás musí urobiť, vyformovať nás. Aj keď k tomu ešte prídeme, niektoré myšlenie, niekoľko slov k tomu povieme. Ale v zásade Boh nechal veľký priestor pre naše rozhodnutia. Usilujte sa. Takže človek, ktorý sa bude usilovať, bude trpezlivý, bude sa snažiť byť trpezlivý. Bude sa usilovať, podriadiť svoju vôľu, vôli Božej a usilovať sa, krotiť sa, byť pokorný, nežný, trpezlivý. Darmo budeme hovoriť o jednote v cirkvi, darmo budeme hovoriť možno o veľkej láske. Pokiaľ sami nepriložíme ruku k dielu v tom, že nebudeme seba krotiť. Často vidíme niekoho iného v inom svetle ako seba, alebo v zlom svetle. A ty, tam, ten, on, tak, trošku a tak. Ja, aký som? Božie slovo hovorí, neusilujte sa pozorovať iných, akí sú. Vy sa usilujte, ty sa usiluj, aby si bol trpezlivý, aby si bol nežný, pokorný. A znášajte sa navzájom v láske. Tak takéto nádherné slova trpezlivosti a o znášanlivosti navzájom píše starúčky, už apoštol Pavel, ešte necelkom starúčky, ale pred koncom svojho života, Efežanom. Pozrime sa teraz, čo píše, alebo aký názor na to Boh nám zjavil skrze apoštola Petra. V druhom liste apoštola Petra, tento list bol napísaný tak okolo toho roku 60, nie veľmi veľký časový rozdiel je medzi nimi. A v druhom liste, v druhom svojom liste apoštola Petra, čítame tam také slova o tejto oblasti. V tej prvej kapitole hneď popisuje o tom, čo všetko máme v našom Bohu, akú úžasnú vec pre nás on dal v Pánu Ježišovi Kristovi, ktorého narodenie budeme oslavovať. A potom hovorí, a tak aj vy podobne vynaložte všetko úsilie a pridávajte k viere cnosť, k cnosti známosť, k známosti zdržanlivosť, k zdržanlivosti trpezlivosť a k trpezlivosti pobožnosť, pobožnosti milovanie bratstva a k milovaniu bratstva lásku. Takže, ako to tam je, budeme si to pamätať. Viera. Sme veriaci ľudia, znovuzrodení veriaci ľudia. To je prvý štart. My sme naštartovali tomu, že sme si povedali, chceme v svojom živote kráčať a žiť podľa vôle nášho Pána Ježiša Krista. Toho, ktorý tu
prišiel, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a aby sme žili v novom systéme podľa vôle jeho, podľa jeho slov. To je základ, to je viera. K tejto viere potrebujeme priložiť cnosť, pokoru, nežnosť. Prijímame túto vieru, keď vidíme, čo všetko Boh urobil pre nás. Obrovskú vďačnosť a stávame sa pokornými, maličkými. Boh sa nado mnou zmiloval. Absolútne som mimo. A k tejto cnosti máme ale priložiť známosť. To znamená, musíme brať Božie slovo a teda spoznať toho Boha, ktorý mňa tak mal rád, že ma vyslobodil z toho otroctva, v ktorom žije celý svet, tej tmy. Tak viac ho spoznať. Čo tu vlastne chce so mnou urobiť? Aká je jeho vôľa? Kam mám ísť? Ako mám jednať? Známosť, obohacovať sa. A k známosti zdržanlivosť, to je úžasná súvislosť. Bratia a sestry, všimli ste si, čím je väčšia známosť v niekom, tým je pokornejší, tým je skromnejší, tým je znášanlivejší, tým je ohľaduplnejší voči iným. Pretože vie, že málo vie. Čo by ako vedel? Ešte stále je to obrovské bohatstvo, ktoré máme Bohu, ktorý tu má zapísané v tomto písme modely pre náš život. Stále málo spoznávame. Takže čím viac vieme, tým sme zdržanlivejší voči odsudzovaniu druhého, lebo vnímame, že u mňa ešte všetko nie je také, ako by malo byť. No a k tejto zdržanlivosti pridružuje sa tu tá trpezlivosť. Musíme brať ohľaduplnosť, pretože ja potrebujem, aby ste vy mali so mnou trpezlivosť. A keďže vy, ja potrebujem vašu trpezlivosť pre môj život, aby som mohol pokoji prežívať, tak aj vy potrebujete moju trpezlivosť a navzájom si potrebujeme byť blízky v tom. A až za týchto okolností môžeme hovoriť o láske, o spoločenstve bratov a sestier. Pridajte, to isté píše apoštol Peter, teda, k tomu všetkému poznaniu, ktoré ste dostali, ktoré máte, priložte, vynaložte všetko úsilie. Aby ste boli trpezliví. Zastavme sa teraz na chvíľu a povedzme si, čo to znamená byť netrpezlivý. Ľudia, ktorí sú netrpezliví, sa charakterizujú ako takí, ktorí prudko reagujú, vybuchnú a dojde k hnevu. Veľmi pekne to popisuje jeden taký psychológ, ktorý hovorí, predstavte si rieku zahradenú a teraz tečie tam voda v potočku a všetko plynie v poriadku, na tej hrádzi sa to zastavuje, ale keď príde trošičku väčšia voda, tak tú hrádzu rozsype, keď je malá tá hrádza. Tak je to asi v našom organizme, že do určitej miery vieme jeden druhého znášať, ale príde niekedy taká situácia, keď príde silný nával a vtedy tá hrádza trpezlivosti sa preruší. A nastane určité napätie a má tam svoje miesto aj hnev. Čo s tým teda? Ako to je s tým novým, znovu zrodeným človekom, ktorý zomrel starému človeku? A treba by sme boli veľmi na pozore v týchto veciach, bratia a sestry, pretože my sme zložení vlastne z dvoch súčastí. Naše prírodzené telo a duchovné telo. My máme v sebe novú prírodzenosť, duchovnú prírodzenosť skrze prítomnosť Svätého Ducha v našich životoch. Ale to staré je tu tiež. Stále vnímame fyzicky sami seba. Takže tu je tá hnevlivosť, ktorá niekedy netrpezlivosťou, našou netrpezlivosťou spôsobí prerazenie čohosi. Je to veľký hriech, je to koniec, je to už zrada znovu zrodeného človeka? Není.
Preto apoštol Pavel píše, ak sa hnevate, ak takéto čosi sa s vami stane, tak sa hnevate. Neudržali ste sa trpezlivosťou, ale nehrešte. A tu by sme mali tiež dobre vedieť, si vždy pamätať, zhrešiť a hrešiť. Nehrešte trvalo, neneste v sebe ten hnev, to napätie, ktoré sa stalo tým, že ste čosi neustriehli, vaše úsilie bolo slabé. Tak ste sa rozhnevali. Treba z toho rýchle ísť von. A Biblia nám hovorí, Pavel o tom píše, do večera, najviacej do večera. Čo to znamená? To znamená, že treba to zlikvidovať. Čo najskôr? Tak ako po búrke príde ticho utíšenie, tak má nastať aj v našich životoch. Opäť návrat k tomu stabilnému, k tomu, k čomu sme boli povolaní. To je úžasná úloha pre nás, to je návrat trpezlivosti. Uvedomiť si, že sme porušili nejaký model, kde sme mali svoje úsilie dať a my sme ho nedali. Byť trpezlivý a zlikvidovať to. Vypočul som si pred niekoľkými dňami, lebo som televíziu na, myslím, že to neviem, nebolo to nové, ale Lux katolická kanál. A na môj úžasné prekvapenie, počul som také úžasné slovo, aké niekedy ani u nás nepočujeme. O odpúšťaní. Práve tu je treba ten návrat o odpúšťaní. A tak tam hovorí, Židia mali jeden zvláštny model, ešte podľa starého zákona, ktorý im ukladal, trikrát za deň máš odpustiť. To je tvoja povinnosť. To je príkaz zo zákona. Trikrát. Keď sa o tom rozprával Peter s Ježišom Kristom, pánom Ježišom, hovorí, Pane, koľkokrát mám odpustiť? Sedemkrát? Chcel navýšiť týchto trikrát až na sedemkrát, lebo číslo sedem bolo niečo ako dokonalosť. Sedemkrát? A pán Ježiš mu odpovedal, kdeže sedemkrát? Sedemkrát sedem. Uviedol ho úplne na stopu nekonečnosti, nekonečného odpúšťania, nekonečného návratu z niečoho znevajúceho alebo porušeného. Okamžite, fakticky, trvalé, má v našich životoch byť model vnútorný, reakcia nášho duchovného organizmu, aby taký, stala sa chyba, okamžite z nej von a okamžite, čo najrýchlejšie všetko odpustiť a usilovať sa o zmierenie, o spolu nažívanie v láske. A tak tam sa dotkol tie otázky. Áno, áno, ale čo? Čo, keď on mi ublížil a on povedal, tak teraz on musí prísť odprosiť. Pokáne urobiť. Kto nepretržitej reťaži, keď má 49 krát, povedzme, alebo 490 krát za deň niekto odpúšťať, koho kto bude odpúšťovať? A vždycky takéto prerazenie hrádze hnevlivosti, hrádze trpezlivosti, nesie v sebe model viny obidvoch ľudí. A jeden, aj druhý urobí chybu. Niekto trošku zaprovokuje, alebo nevhodne sa vyjadri, druhý špatne reaguje. Takže obidvaja nesú vinu. A hovorí, a on povedal, že ty, ja musím odpustiť, pretože to je vyslobodenie z otroctva. Pretože tam pán Ježiš ďalej hovorí, ten, kto neodpustí, bude vydaný súdu. Čiže už vnútorne bude sám seba zožierať. Sám seba, duch bude ho vnútiť, že čo si je zlé, čo si je napnuté, čo si nevýhodné, nesprávne. Takže zbavme sa všetkého, vráťme sa k Bohu a s láskou ďalej napredujme, podopierajme, pozbudzujme jeden druhého, aby sme mohli naozaj žiť tým správnym kresťanským životom. A čím viac sme bližšie k Pánu Ježišovi, čím viac úsilia dáme do modelu trpezlivosti v našich životoch, tým menej je tých prerazení, tým menej je potrieb vzájomného odpúšťania a znášanlivosti. A vedzme vždycky, že sme rozdielní. Nehodnoťme jeden druhého, nesúďme jeden druhého,
že je niekto veľmi zlý, iný menej zlý, iný je tichý, iný je menej tichý. Je to danosť určitá, ktorú nemôžeme ovplyvniť, ale úsilie musíme mať všetci rovnaké. A na záver sa pozrime na myšlienky, ktoré povedal Boh nám zjavil skrze Jána apoštola v zjavení Jánovom v 2. kapitole, kde je tiež výrok k tomuto efeskému zboru. A on totiž v tom Efeze začal prácu apoštol Pavel. On im napísal tie nádherné slova, aby žili v trpezlivosti a aby usilovali sa o lásku, o znášanlivosť. A Ján zase dokončil celý svoj život prácou v Efeze. Bol posledný žijúci apoštol, rok 95. Hovorili sme tam o roku 40, 50, 60 a teraz 90. Prešla ďalšia generácia. A Ján z pohľadu 100 rokov už díva sa na cirkev, na zbory, aj na Efes a chce im povedať, čo je dobre a čo dobre není. A tu napísal v 2. kapitole takto. Anjelovi efeského cirkevného zboru napíš, dostal to pokyn od Ježiša Krista. Toto hovorí ten, ktorý pevne drží v pravici 7 hviezd, chodí prostred 7 zlatých svietnikov, rozumieme tomu dobre. 7 hviezd to sú vedúci 7 zborov, kazatelia alebo pastori. A 7 svietnikov to je 7 cirkví, 7 zborov okolo Efezu. Tak toto hovorí ten pre tieto 7 cirkví a medzi nimi, 7 cirkví, medzi nimi je aj ten efeský zbor. Poznám tvoje skutky, poznám tvoju prácu. A čo tam je ďalej? A poznám aj tvoju trpezlivosť. Tak a tu sa musíme zastaviť. Nestačí trpezlivosť. Nestačí trpezlivosť. Chcem nám usilovať o trpezlivosť, a predsa nestačí. Poznám aj tvoju trpezlivosť. Poznám tvoju prácu v cirkvi. On veľmi dobre vedel o ľuďoch, ktorí v tej cirkvi pracovali, spolu žili, spolu tvorili čosi. Všetko bolo dobré, všetko bolo správne. Boli aj trpezliví. Znášal si mnoho pre moje meno a neustal si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Takže opäť sme u tú prvú lásku a ja ešte, ak dovolíte, by som rád o tej prvej láske pár slov povedal. A tak, ako je to v písme napísané, prvom liste Korinským 13. kapitole, a čo by som aj ľudskými jazykmi hovoril, aj anielskými, a lásky, keby som nemal, bol by som iba cvenčiacím kovom a zvučiacím zvonom. A čo by som vedel aj prorokovať a znal všetky tajomstvá a mal všetko možné poznanie, a čo by som mal takú vieru, že by som hory prenášal. A lásky by som nemal, nič nie som. A čo by som rozdal všetok svoj majetok, i telo si dal spáliť a lásky by som nemal, nič mi to nepomôže. A teraz prichádza k tej láske. Láska je... aká? Trpezlivá. Láska je trpezlivá. Láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, nenadýma sa, nie je neslušná, nie je sebecká, nerozčuluje sa,
to spôsobuje trpezlivosť a hnev, nerozčuluje sa, nezmyšľa zlé o druhom, neraduje sa z nepravosti, ale teší sa s pravdou, všetko znáša, všetkému verí, všetkého sa nadeje, všetko pretrpí, láska nikdy neprestane. To je prvá láska. Takže dnes, bratia a sestry, som chcel vás povzbudiť k tomu, aby sme sa trošku zamysleli nad tým, že Božie slovo nás vyzýva k trpezlivosti a že máme osobne, každý sami, s Božou pomocou usilovať sa o to, aby bola v našom živote veľa trpezlivosti a mnoho lásky, aby sme sa navzájom znášali pri rozdielnosti, ktorú Boh dal do toho nášho spoločenstva v láske. Aby sme tak mohli naozaj prežívať život v jeho blízkosti. A žili na tejto zemi na jeho slavu. Pane Ježišu, pokorne ťa prosíme o to, aby si každému z nás dal silu Ducha Svätého k tomu, aby sme skutočne mohli žiť podľa Tvojej vôle na tejto zemi. Aby sme vedeli prijať tú Tvoju lásku, dokonalú, čistú, svetú, aby sme túžili žiť tak, ako si Ty žil, ako Ty si nás tak miloval, aby sme sa tak vedeli prijavovať navzájom aj spoločenstve cirkvi, do ktorej si nám z milosti Tvojej dovolil vstúpiť. Ďakujeme Ti, Pane, že si prišiel, ďakujeme Ti, že si nás vyslobodil z otroctva hriechov a ďakujeme za to, že si ochotný a blízky k tomu, aby si nám pomáhal k tomu, aby sme mohli žiť podľa Tvojej vôle. Požehnaj nám dni, ktoré sú pred nami, aby sme vo všetkom vedeli prežiť v Tvojom pokoji, trpezlivo a obklopený Tvojou láskou. Amen. Nakoniec, radujte sa, bratia, zdokonalujte sa, napomínajte sa, buďte jednomyselní, zachovávajte pokoj a Boh lásky a pokoja bude s vami. Milosť Pána Ježiša Krista a láska Božia a účastníctvo Ducha Svätého so všetkými vami. Amen.